Je tu prvý diel novej série Francúzština s Yetim. Opäť budem využívať stránku Duolingo. Opäť si zvolím ako východný jazyk angličtinu, pretože sa môžete učiť cudzí jazyk, dajme tomu francúzštinu, rôznym spôsobom. Môžete vychádzať z nemčiny, z turečtiny až od roku 2022. Tento kurz sa pripravuje. Tie kurzy nie sú rovnaké. Napríklad keď sme si dali francúzštinu pre Nemcov, tak tí začínajú hneď vetami, volám sa, ty sa voláš. Tento prístup pre anglických hovoriacich sa mi zdá byť lepší a je aj lepšie prepracovaný, využíva veľa audionáravok, dokonca aj v typoch. Takže máme učiť, ako sa povie chlapec po francúzsky. Je to le garçon. Le garçon. Tu máme písmeno C s háčikom, s takzvanou sedilou. To naznačuje zmenu výslovnosti. Toto C s háčikom, sedilou, máme aj v turečtine, ako sme videli. Podobné niečo je aj v polštine, ale tam to nie je tá sedila, ale nožička. Takže C so sedilou sa číta ako S. To L to je člen, určitý člen. Francúzština má iba dva členy. Určitý pre mužský rod, určitý pre ženský rod a potom samozrejme neurčitý. Takže má iba dva rody. Takže L garçon chlapec a toto slovo garçon sa používa aj v turečtine, ale vo význame čašník. Čašník je garçon aj vo francúzštine. Mačka, le chat. Le chat. Opäť mužský rod, vidíme, že tie rody nepasujú, samozrejme le je ten, takže ten mačko. Vy sa treba učiť podstatné mená aj členom. Nedá sa to odvodiť zo slovenčiny. Le chat, ten mačko. Muž, lom. Lom. Máme tu L s apostrofom, pretože ak slovo začína na samohlásku alebo na písmeno H, ktoré sa nečíta, tak dochádza k tomu skráteniu. Miesto LE píšeme len L, LOM. A spájame to dokopy LOM. To je typické pre francúzštinu takéto zreťazenie. LOM, muž. Un chat et un garçon. Nejaká mačka a nejaký chlapec. To un je neurčitý člen pre mužský rod. Takže máme dvojicu L, un. H sa číta ako š. No a typické pre francúzštinu je aj to, že veľa koncoviek sa nečíta, takže nečítame to un šat, ale iba ša. Ša. Mačka. Ša. Nejaká mačka a nejaký muž. Un. A. Ša. Ša. A sa povie E. Opäť sa to nečíta. E. Un. A. Garçon. Garçon. A je tu muž. Som si to nepozorne prečítal. Garçon je chlapec. Takže muž a chlapec. Un homme. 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 A. Et. Un. Un. Chlapec. Garçon. Garçon. Mačka a muž. A. Chat. Et. Un. A muž. Homme. Garçon je chlapec. Homme. A sme na konci. Nie je to perfektné, kvôli mojej nepozornosti.